Všem čaute, s vami je Danny 33. Tu vystupujem pod menom Steve, neviem prečo, keď som si tu nastavoval meno Danny 33. Tu sme to sere. Čiže si idem dať meno Danny 33. Y 33. Dáme hrať. Môžete mi vysvetliť, prečo mi to vymazalo svet? To ma extrémne nasralo. Ale extrémne. Minulo som vám točil video. Tam, čo som bol pri tom brezovom jazierku. A ono mi to teraz vymaže svet, hej? No, tak to teraz uvidíš. Ty smrde. To zapomeň. Zobraziť súradnice. Okamžité znovuzrodzenie. No, ideme teda. Keď odznova. Tak odznova. Idem na to. Ne, proste ne. Vymazalo mi to svet. Nemám to rád. Nemám rád túto hru. Nenávidím Minecraft. Za to, čo mi teraz robil. Prečo? Už som tam mal železo. Dobre. Jediná našim cieľom dnešného videa bude asi nájsť nejakú dedinu. Aby sme sa utaborili, lebo keď nájdeme dedinu, tak to je jediná naša záchrana. Predtým to, čo sa stalo. Ale keďže je tu brezový les, tak nájdeme asi úplne hovno, lebo brezový les sa považuje za najväčšie blúdisko, lebo je vždycky taký hustý. Takže uvidíme, čo sa s tým dá robiť. Ja budem blúdiť blúdiskom zatím. Čo vy budete sledovať moje video. Asi pred 2-3 dňami som vydal, teda hodinami, sorry. Drbe mi už. Som vydal video Prisoner Empire, na ktorú som vás prosil, že keď dáte aspoň 5 zhliadnutí, budem veľmi rád a natočím ďalší diel. Takže určite, keď tam dáte 5 zhliadnutí, ten diel bude. Zatím tam nie sú veľa zhliadnutia, ale dúfam, že čoskoro budú. Neviem ani koľko tam je zhliadnutí, nepozeral som sa ešte. Takže možno, že bude nový diel, ak to tam dáte. Dúfam, že sa vám hra Prisoner páči. Ak sa vám páčia ešte niektoré hry a máte nápady, čo by som mohol natočiť, kľudne mi to môžete napísať dole do komentu. Pozriem sa na to, ja tú hru natočím. Hociaká stará môže byť, Pac-Man pre mňa za mňa. Ja tú hru proste natočím, ja už som Pac-Mana hral. Wait a second. Sorry, mal som menší rozhovor. Potreboval som dačo vyriešiť, niekto mi zase volal, niekto ma zase otoval, bol to taký kamoš zase dačo chcel. No nič, dobre. Pokračujeme zase o idejku, trošku som to katal medzi tým, jak som s ním volal, tak som si už naťažil trošku drevka. Podvodní zombíci, to ja nemám rád. Ja nemám rád utopencov, takže idem vonku z vody. Pretože sa bojím, že ma kusnú za prdel. No, schválne. Dotočíme toto videjko tak do 10 minút. Ja si myslím, že áno. I když možno ne. Máme na to drevo. Teraz blúdim lesom, takže vám to trošku katnem. No vidíte, ako si tak ja blúdim lesom. Pozrite sa, čo som ja našiel. Dedinu. Mimochodom,
mám dosť starý mobil, čo som vám nepovedal. Takže keby ste sa náhodou divili, že prečo som napríklad hore nemal srdiečka, nie, ja som nebol v kreatíve, bol som normálne v survivali, len niekedy mám proste zabugovaný mobil, že proste vyzerá to, že som v kreatíve, ale normálne som v survivali, normálne mi to neukazuje srdiečka takedy. To sa len tak bugne, lebo je prehriatý a no proste zasratý mobil starý. Načíšem si tu nejaké zemiaky, lebo už sa vraciam späť hre. Dobre, takže no, môžeš si pár dať. Skôr si vykraftím chleba, to bude dobré. Bandurky! Tam vidím čestku, potu hneď utekám. Ja čestky veľmi zbožňovať. Kompas, hodí sa. Dobrá vecička. Viem, že je tu kováreň, aj Iron Golem. O prdela, tak teraz som sa posral od toho zvuku. Aha. 2 železné meče, mega. 5 toho, železa, mega. 4 chleby a 1 jabko. Dobre. Môžeme si robiť helmu. Takže to, čo už máme. Tak. No, ideálne by teraz bolo buchnúť tohto tu hajzla. Tyk piko. Akurát ja mám teraz menší problém. Keď zdechnem, mne vypadnú všetky veci na zem. Hotovo. No čo, už na mňa nemáš dosah. Ale ja na teba áno. Sakra. Už bude noc, musím to rýchlo zabiť. Lebo viete čo? Ne, pozerajte. Čas. Bum, deň, hotovo. Ja si do teba môžem bušiť, koľko chcem. Už zomri konečne. No vidíš. No. A keď už sme tu, ja si postavím dom asi pri tej dedine. Alebo budem bývať v tej dedine, v jednom z tých barákov. Takže Danko Šiška sa utáborí tam. Áno, moje pravé meno je Danko, ale aj Šiška ma neprezývajú. Ja som si dal prezývku Šiška, pretože mám namiesto hlavy Šišku, tak preto Danko Šiška. Moje priezvisko je úplne iné. Nemôžem tu hovoriť svoje totožnosti, takže ne. To vám nepoviem, ako sa volám pravým menom. To vám nepoviem. Tu na konci domu by som mohol treba spýtať. To mi nevadí. Tu. Takže vítaj doma. Ja sú idiot. Dajú sa z toho vykraftiť dosky. Dobre, tak. Potrebujem tu urobiť takto čestku. Bum. Jednu. Toto pomaličky rozbiť. Tam hodíme čestku a tu budeme bydleť. To je všetko. Celý dnešný plán. A nikam nejdem ťažiť nič. Tak. Vítajte v mojom dome, máme už nejaké železo, takže pohoda. Ešte si vykraftím helmu. Maximálne tak. Wow, my máme 10. Dá sa to tak využiť? Rozumne? Dá. Vykraftím si kybel a nohavice. Hotovo. Takže ja si tu dám spawn point a pre dnešok to bude asi všetko. Vidíme sa na budúce. S vami bol
Denny 33, čus.